Aký býva pondelok? Pondelok býva nekonečný. A čo si spievame, keď ráno ideme do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Čo si o nás myslí celý profesorský kolektív? Aj na to býval, povie bez obáv. Na čo myslíme už pondelok po obede? Je v piatok, podvečer si zresetujem hlavu. A ako to vyzerá, keď ideme v piatok večer domov z mesta? Opríš sa o mňa, bude ti dobré. Čo si myslíme pred písomkou? Nechá sa újsť, pred svetom neutečieš. A prečo sa tešíme na prestávku? Cigaretka na 2 ťahy, krátka silná ako život. A čo si myslí triedna, keď mala pravdu zase raz ona a nie my? Čo povieme profesorovi, keď sme sa nič nenaučili a on nás vyskúša? Daj mi ešte jednu šancu, nech to všetko napraví. A keď vie, že sme sa nič nenaučili, aj napriek tomu nás vyvolá? Človek, ty si zvláštny. Čo si myslíme, keď nám na hodine matematiky pani profesorka vysvetľuje novú látku? Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len 6. zmyslom. Mám závrat. Ako sa vyhovárame, ak nás na hodine načapú s mobilom? Chcem iba vedieť, koľko je hodín. Čo si myslíme o učiteľoch, keď sa po nociach učíme? Nech to bdie a vláči kríž, kým ty krásne spíš. Krásne spíš. Prečo sa tak málo učíme? Diabol stále s tebou žije. To sa vie. A ako sa tvári profesor, keď mu neodoznáme labáky? Vyberte mu šém, lebo nás všetkých pozabíja. Vyberte mu šém, vyberte mu šém. Čo povieme triednej, ak nám dá 2 zo správania? Ver mi, že to všetko napravím. Kvôli tebe aj sebe sa nakonec zmením. Viem, je tu ťažké, priznávam svoju chybu. Spravím ťa šťastnou, o tom už nepochybuj. Po čom túžime, keď nám zoberie učiteľ našu pomôcku na písomke? A ako budú vyzerať naše dozvuky po Stužkovej? Takto máme z party Petria, jedny čárny, a k tomu sme narazili 2 pivné sudy, 30 rumov, 15 vodiek a fľaša sódy, 4 kávy zalievané a rašity o... A čo si myslíme pred maturitou? Nech Bože dá, veď my na to máme. A čo budeme spievať našim profesorom, keď nám pomôžu na maturite? Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbiť viem. A čo z nás chcú mať rodičia? A čo nám povedia, ak dnes maturujeme? Ulica je krásny dom, vstúpme doň. A čo by sme radi dostali po úspešnej maturite? Nemecké auto za 100, hor sa na mladších strúhať 200 gangstrov. A kedy konečne dostaneme rozum? Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách, prosím na všetko máš jasnú odpoveď.